Sleduješ najlepšiu komediálnu show o fotbale, ktorá ľuďom mení životy na počkanie. Outsider Miro neváhal, stal sa fanúšikom VIPky a kamaráti ho prosím pekne začali volať do krčmy. Pomohlo mu aj to, že začal spávať so Svarinskou, ale predsa len staň sa našim patrónom aj ty a možno s ňou začneš spávať aj ty. S ňou som povedal? Či s ním? Krásni ľudia, fanúšikovia, čo čumíte ako bookmaker z Tipsportu, ktorý má na starosti zápasy Barcelony a ktorý po Las Palmas vypísal kurz 20 plus aj na Leganés a teraz čumí na svoje vianočné odmeny. Tak keďže ľudia sú tupí ako teglik od jogurtu a do tutoviek dávajú kurz 1,12 na prilepšenie, týpek je v Beroune za hrdinu a za svoje koncoročné prémie si môže dovoliť noc so starou Levandovskou, ktorá keď sleduje formu svojho muža, radšej sa preventívne zavesí na Zafo. Z Hanziho Flicka robili v Barcelone po prvom trimestri v Katalánsku pomaly nového Guardiolu. Špeciálne po tom, čo defragmentoval Bayern a Real v priebehu 4 dní. No potom, čo za jeden mesiac potratil 10 bodov s kokotmi, sa z Hanziho smejú, že z neho asi nebude nový Guardiola, ale nový Guardiola. Krásne premostenie na ostroví, kde to s Manchesterom City ide od 115 k 5. A to znamená, že akcia na víkendiáka stále prebieha, keďže blankitní vandráci stále nedokázali získať 6 bodov od vyhlásenia zľavy. Promokódik PEP je ako Joško Golonka. Stále sa drží pri živote a jeho hodnota je 6 €. Dokonca to vyzerá tak, že prežije aj štedrý deň. Nesmrteľný Žiletka to zvládne v prípade, ak mu nezabehne rybací chlebíček. A promokódik PEP to tipujem prežije takisto, keďže na hento rozmrdané City teraz čaká zápas v naježenom Birminghame s Gargamelom Emerym. Už sa nám pomaly míňajú tieto krásne vrecúška, ktoré slúžia napríklad ako čapica na cicinu. Šušká sa, že Erling Haaland nepatrí k najkrajším ľuďom planéty. Okrem toho má údajne šokujúco malého vtáka, čo vyniesol z kabíny závislivý potkan Bernardo Silva, ktorý ho má ešte menšieho. No a práve kombinácia Erlingovho objektívne nevábneho vizuálu a faktu, že má pomerne chlpatú blondiavú prdel, ma priviedla k mentálnemu experimentu, že ak by sme ho vyzliekli do naha a otočili hore nohami, nebol by to na prvý pohľad takmer žiadny rozdiel. Dostali by sme totiž Haalandovú verziu s krátkými kučerami, menším nosom a pokazeným dychom, keďže jeho našpulené pery by boli v trochu inom odtieni ružovej, pretože by to neboli pery, ale jeho kloaka. Uznávam, bol to trochu komplikovaný spôsob, ako adresovať zamyslenie, že by Erling mohol v súčasnej forme behať na ihrisku pokojne po rukách a jeho osobné XG by bolo v podstate rovnaké. Babráčikom týždňa sa stáva Mateusz Nunes, dokurviť malú domov a potom v snahe zachrániť situáciu tým, že skosí borca na penaltu. Tomuto levelu nešikovnosti sa môže rovnať azda iba ožran, ktorému ráno 25. decembra pri čistení ogrcanej toalety padne nový mobil od Ježiška rovno do hajzlu. Žalúdočná triažka spôsobená nadmernou konzumáciou mandľového likéru. To znie ako dokonalé premostenie na špičkovú víkendovú akciu našich kamarátov Julka a Mrťka, s ktorými sme v Meridiane oslavovali jubilejnú 200 epizódu ich nesúrodého žvanenia na internetoch. Gratulujeme. Čo sa stane v Bojniciach, to ostáva v Bojniciach a ja to rešpektujem. Inak by som musel natrieť Karola, že o 4 ráno upchal Kucovi umývadlo. Nemohol sa z toho chudák ani vyvliecť, lebo všetci videli, ako si dáva na večeru cestoviny so špenátom v paradajkovej omáčke. A to umývadlo, to bola čistá portugalská repre v domácich dresoch. Akcia to bola bez preháňania fantastická. Klobúčik dolu, alebo teda šatka. Toľko vysmiatých a skvelo naladených ľudí som videl naposledy pár dní predtým, keď dostal Robertson červienku. Ale nie, vážne, z celého Slovenska ľudia merali cestu, len aby mohli naživo vidieť, akú dokáže víkendiak vytvoriť zábavu. A VIPku ako špeciálneho jebnutého hostia a medzi rečou zatlieskať aj chalanom. Ale nie, vážne, tešíme sa z toho, akú majú naši kolegovia vytrvalosť a kreativitu, ako do jedného priateľského klopka dokážu spojiť fanúšikov všetkých klubov. S tou jednou samozrejmou výnimkou, tých dvoch sráčov z Tottenhamu sme
poslali na taxík do Handlovej, skončili tuším v pizzerii Papučka. Ťaháme sa navzájom hore, ako všetci, ktorí naháňajú krývajúci Liverpool na čele, len s tým rozdielom, že nám to, na rozdiel od jebnutých kanonierov, skutočne ide. Na znak súhlasu opalcuj lajkom video, ktoré práve sleduješ, je totiž čas na povinné prvky. Tešíme sa velice z ďalších vecí, z toho, ako ospevujete premakanosť a zábavnosť tejto fešandy. Priamo v Bojniciach bola možnosť víkendiáka ochytať aj si zahrať. Zážitok chválili muži, ženy, deti, starci, dokonca aj ľudia s handicapom. Fanúšik United sa snaží čítať. Že to takto upúta aj červených jablov, sme nečakali. Z listárne vyberám tieto moje obľúbené feedbacky. Dali sme 5 partičiek hneď na prvýkrát a kľudne by sme hrali aj do rána, keby sme nemali doma polovičky, ktoré si dajú záležať na nedeľnom programe. Hra je naozaj výborná. Víkendiak má na človeka blahodárne účinky. Môj bratranec Milan hral 2 dni v kuse a prestalo mu krvácať z konečníka, čo nemá blahodárne účinky na človeka, to je fandenie priebanému Arsenálu. Hľadal som niečo, k čomu by sa dala prirovnať neschopnosť poraziť Everton. Ibaže samotné neporazenie Evertonu je v učebnici pojmov práve ten terminus technicus, ktorý sa používa, keď nezvládnete niečo, čo sa v teórii nedá dojebať. Príklad vo vete. Išiel som v 65. minúte na záchod, no bol som taký nasratý z toho Artetovho striedania, že som si zabudol dať dole nohavice a obšťal som si na kompletku moje saténové Cristiano trenky. To už môžem ísť rovno, neporaziť Everton. Alebo fiktívny dialog po raňajkách v Bojniciach. Mal som na vidličke napichnutý kus párku, no namiesto do úst som si ho strčil do oka. A čo si už úplný kokot? Nechceš ísť na budúce neporaziť Everton? Posledný gól z hry dal Arsenal ešte v tom čase roka, keď bola pesnička Last Christmas stále v archíve. A Gabriel Martinelli bol naposledy nebezpečný, keď mal Mukoko 20 rokov, čo údajne nemusí byť celkom presný údaj, povedal jeho 18-ročný syn. Ako sa hovorí, z toho by jedného jeblo. Ako Kylea Walkera, keď si oňho Hojlund vytlačil jebáky na čele. Jediné, z čoho sa môžeme aktuálne tešiť, je fakt, že sme sa vyhli kúpe toho radioaktívneho Ukrajinca s tyrkysovým močom. Ak ste nemali vydarený víkend, skúste sa zo svojho fanúšikovského utrpenia vytancovať, ako my s Viktorom Čoenkom a Kajom v Bojniciach. Skvelá muzička, keďže ale odmietam jamovať na tóny, ktoré oslavujú nejakého liverpoolského Kundalínyho, urobili sme si vlastný text. Hľadaš niečo, čo by si chcel hrať? Manažéra poď si s niekým dať. Valdemar! Švajdo v dražbe, to je boží dar. Víkendiak! Je po piči, je to proste tak. Smrť fotbalu, sláva našim patronom, jebať slepice, sláva Švajdochlikovi a vám všetkým veselé Vianoce. Krásne ľudia, fanúšikovia, sme samozrejme radi a ďakujeme za to, že nás pozývate na Mandlovice pri bare s Viktorom, ale viac nám pomôžete, keď sa zastavíte na náš Patreon, kde podporíte svojich obľúbených umelcov a tam dostanete všetky outtakes. Opatrujte sa, užívajte sviatky a vidíme sa po Ježiškovi.